6. ruskovského slalomu, ktorý už bodky za týmito pretekmi. Chcel by som ešte raz poďakovať či sponzorom, organizátorom, konkrétne JMV Motorsportu, Franč a Kim a Pizelia Povoda a osobne starostovi, inžinierovi Štefanovi Parkovičovi. Takže prichádzame k odozdávaní výsledkov. Dúfam, že vietor mi nič nezobere. Takže začíname tou najmenšou triedou. Takže trieda S1 do 1400 kubíkov, tretie miesto Sliviak Michal s vozidlom Opel Corsa. Druhé miesto Stokas Ladislav s vozidlom Škoda Felicia. A víťazom tejto triedy sa stáva Peter Danielis s vozidlom Suzuki Swift GTI. Gratulujem vám, poprosím organizátorov, aby odozdali poháre. Fotografie na pamiatku a veľký potlesk do seriálu Majstrovstiev Slovenskej republiky S2 do 1600 kubíkov. Tretie miesto Jozef Molnár. Nie je prítomný, tak poprosím niekoho, aby jeho mene prevzal pódium. Tretie miesto. Druhé miesto Stukel Martin s vozidlom Škoda Felicia. Dokonca. A prvé miesto Čambal Mojmír Citroen Saxo. Poprosím organizátorov a pána starostu, aby odovzdal ceny a jeden post pre fotografov. Zúčastnili sa len dvaja pretekári. Druhé miesto Tichý Miroslav s vozidlom Nissan. A prvé miesto Udy Vladimír s vozidlom Renault Clio. Gratulácia víťazom tej. Druhé miesto Andráš Šrantešek, Mercedes 230. A víťazom tejto triedy sa stáva Reha Aleš s vozidlom Honda S. Počaril svojou prekrásnou jazdou. Samozrejme, ostatní zaostali len o určité sekundy, ale naozaj tá Hondička prekrásne išla. Poradie majstrovstiev Slovenskej republiky. Na treťom mieste absolútne sa umiestnil Udy Vladimír s vozidlom Renault Clio. Druhé miesto Peťo Danielis s vozidlom Suzuki Swift GTI. Absolútne prvé miesto patrí Alešovi Hrehovi s Hondou S.
Ďalší, ešte pán starosta má jeden pohár pre absolútneho víťaza, či už čo sa týka amatérov alebo profíkov spolu, a víťazom sa stáva Hneha Aleš z fondov S2000. Pán primátor to osobne odovzdá. Pán starosta, prepáčte, možno, že budete niekedy primátor, keď som už tak...